Dobrý deň, milí diváci. Humenskí žiaci a študenti už určite odrátávajú dni do začiatku letných prázdnin, aj keď práve tieto dni sú pre nich najnáročnejším obdobím školského roka. Maturity sú pomaly vo svojom závere a my už poznáme aj mieru úspešnosti humenských stredných škôl externej časti a písomnej formy internej časti maturít. Z dnešného spravodajstva sa taktiež dozviete, kedy začne letná sezóna na humenskom kúpalisku, alebo o čom rokovali poslanci mestského zastupiteľstva na utorkovom zasadnutí. Počas uplynulého týždňa boli ocenení športovci a športové kolektívy, ktoré robia dobré meno svojim klubom a nášmu mestu doma aj vo svete. Aj to bude jednou z tém, ktoré sme pre vás dnes pripravili. V kultúrnom bloku vám priblížime atmosféru z oslav 10. výročia existencie súkromnej základnej umeleckej školy Múza a pre priaznivcov športu je už pripravené aj športové spravodajstvo. Na útorok 14. júna zvolala primátorka Jana Vaľová v poradí 10. zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto volebnom období. Jednotlivým prejednávaným témam sa budeme venovať aj v našom spravodajstve. Poslanci mestského zastupiteľstva prejednávali na spomínanom stretnutí zásadné rozhodnutie ako záverečný účet mesta za rok 2015, rozpočtové opatrenia na aktuálny rok či úpravu rozpočtu v humenských technických službách. Na programe bolo aj schvaľovanie úpravy všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi, ktoré vyplýva z novelizácie zákona. Poslanci schválili medzi iným tiež zmeny týkajúce sa kariet výhod, ktoré by mali počas letných mesiacov získať novú podobu čipových kariet. Po zasadnutí sú už známe schválené mená nominovaných občanov na udelenie ocenení mesta Humenné v tomto roku. Jednou z tém bola zmluva o partnerskej spolupráci s ruským mestom Vidnoje v Moskovskej oblasti. Na zasadnutí poslancov boli na programe ďalej body ako plán práce mestského zastupiteľstva a kontrolórky na druhý polorok, žiadosti o získanie nenávratných finančných príspevkov, úprava výšky nájomného v bytoch na Komenského ulici, majetkové veci a tiež menovitý zoznam rekonštrukcie miestnych komunikácií, chodníkov a spevnených plôch. Na pojednávaní poslanci odsúhlasili výšku svojich odmien, ktoré boli v marci tohto roku znížené z dôvodu legislatívnych zmien. Bližšie informácie aj k tejto téme vám prinesieme v našom spravodajstve. Nezostrihaný záznam zo zasadnutia budete môcť sledovať v dvoch častiach. Prvú časť v piatok 17. a druhú v sobotu 18. júna stále o 20. hodine. V nedeľu 19. júna odvysielame celé zasadnutie mestského zastupiteľstva so začiatkom o 10. hodine. Na aprílovom zasadnutí mestského zastupiteľstva schválili poslanci udelenie cien Športovec roka, Športový kolektív roka a cenu za rozvoj a podporu športu. V sobotu 11. júna si schválení jednotlivci kolektívy prevzali svoje ceny v slávnostnej atmosfére v obradnej sieni kaštieľa. Slávnostného odovzdávania cien sa zúčastnili nielen jednotliví športovci a predstavitelia športových klubov, ale aj ich hrdí rodinní príslušníci. Slávnostný charakter podujatia zvýrazňovala prítomnosť predstaviteľov mesta i okresu Humenné. Viem, že pre nás a pre divákov je šport relax. Ale pre vás, pre profesionálov, športovcov, je šport jedno veľké odriekanie. Vyžaduje si nielen od vás, ale aj od vašich rodín, mnoho úsilia, snaženia, energie, času, ale aj finančných prostriedkov, ktoré investujete do svojho zapojenia do športu. Vy najlepšie viete, koľko námahy ste museli vynaložiť, aby ste dosiahli to, čo ste si vysnívali a čo máte pláne dosiahnuť. Šport je aj ale skvelý učiteľ života. Učí nás úsilovnosti, spatočnosti, učí nás pracovať na sebe, prekonávať seba samého. Návrhy na ocenenia prichádzali do Mestského úradu od občanov mesta. Vybraní jednotlivci i kolektívy boli ocenení za dosiahnuté úspechy, reprezentáciu mesta a všetci do jedného môžu byť vzorom pre mládež či príkladom hodným nasledovania. V prvom bloku odovzdávania ocenení si prevzali ceny tí, ktorých schválili poslanci Mestského zastupiteľstva. Cena Športovec roka 2015 patrí Dominike Karchovej, kickboxeristke, ktorá má na konte tituly Majsterka Slovenska, trojnásobná majsterka Českej republiky a je aj striebornou medailistkou zo Svetového pohára v kickboxe. Cenu Športový kolektív roka 2015 získal Športový klub Laborec Humenné. Ich domenou je nohejbal, ktorý na pôde mesta rozvíjajú viac ako 30 rokov. Klub získal viacero úspechov na národnej i medzinárodnej scéne a v minulom roku zorganizoval v Humennom úspešné majstrovstvá Európy v nohejbale mužov. Cenu za klub prevzali Juraj Biga, Lukáš Gabák a Gabriel Horvát. Cenu za rozvoj a podporu športu 2015 schválili poslanci pre Pavla Romana, dlhoročného futbalistu, dnes trénera, ktorý počas svojej aktívnej futbalovej kariéry odohral za Humenné 300 zápasov v prvej slovenskej národnej futbalovej lige. V druhom bloku si prevzali cenu primátorky za rozvoj športu a reprezentáciu mesta Humenné jeden športovec a dva športové kluby.
Viktor Verba za úspešnú reprezentáciu mesta a šírenie dobrého mena Humenského plaveckého klubu doma i v zahraničí. Spolu s Viktorom si cenu prevzal aj jeho tréner a predseda plaveckého klubu Marián Tomahok. Futbalový klub Humenné za dosiahnuté úspechy, rozvoj a podporu futbalu. Za FK Humenné si z rúk primátorky mesta prevzali cenu Jozef Valkučák, tréner mužskej zložky, Martin Polák, manažér klubu, už spomínaný Pavol Roman a aj zástupca hráčov Miloš Mikloš. Primátorka ocenila aj športový klub Gymnázium Humenné, ktorého starší žiaci sa v aktuálnom súťažnom ročníku stali vicemajstrami Slovenska. Cenu prebrali tréner starších žiakov Ľubor Selecký, kapitán tímu Tomáš Coma a členka výboru Martina Demková. Za všetkých ocenených poďakoval predseda plaveckého klubu Marián Tomahok. Chcem srdečne poďakovať mestu, že vytvára podmienky pre športovcov podľa svojich možností, ako môže. Je pravda, každý šport je iný, kolektívny, individuálny a to sa odmienia. Ale tie podmienky, ktoré sú vytvárané, môžem konštatovať za nás, sú dobré a za nimi sú výsledky. Záver slávnostného podujatia i pauzy medzi oceňovaním patrili speváčke Veronike Rabada. Speváčka známa z predošlého pôsobenia v skupine Hrdza aj týmito hudobnými vstupmi pozvala na večerný koncert, ktorý mesto pri príležitosti oceňovania športovcov pripravilo na sobotný podvečer pred Mestské kultúrne stredisko. Rozhovory s jednotlivými ocenenými, ako aj so zástupcami ocenených klubov vám prinesieme postupne v ďalších vysielaniach. Avšak už nie v hlavných správach, ale v športovom spravodajstve. K sociálnym službám krízovej intervencie patrí aj zriaďovanie a prevádzkovanie útulkov. V útulku sa fyzickej osobe v nepriaznivej sociálnej situácii, ktorá nemá zabezpečené ubytovanie alebo nemôže doterajšie bývanie užívať, poskytuje ubytovanie na určitý čas. Podľa zákona o sociálnych službách útulky zriaďuje, zakladá a kontroluje vyšší územný celok. V našom meste sa útulok, ktorý spravuje vyšší územný celok Prešovského samosprávneho kraja, nachádza v mestskej budove na Kukučínovej ulici. Prešovský samosprávny kraj vypovedal mestu najmy z priestorov, ale po ukončení výpovednej lehoty stiahol túto výpoveď. Dôvodom boli vysoké platby a financie v tomto útulku. Ja musím povedať, že platby, ktoré boli najvyššie alebo ktoré boli sporné a ktoré vlastne sú najvyššie v tomto útulku, je problém s tepelnou energiou, kde je napojené na centrálne teplo a kde aj potom, keď sme dali ventily a dali sme tie merače, tak aj napriek tomu Prešovský samosprávny kraj povedal, že je to veľmi veľa peňazí na to, aby platili v takomto zariadení. Musím povedať, že sa tam jedna mesačne o výšku vyššiu, ako je 11 500 eur. Mesto Humenné ponúklo, že 800 eur by vedelo odpustiť, to je náš nájom, čiže to je nájom, ktorý platí Prešovský samosprávny kraj za útulok, ale mesto Humenné nemôže financovať niečo, čo mu nepatrí z kompetencií. Zisťovali sme konkrétnu výšku platieb za jednotlivé energie v budove útulku. Útulok na Kukučinovej ulici Humenom mal v roku 2014 náklady na teplo a teplú vodu vo výške 14 014 eur. Z celkových nákladov na prevádzku, ktoré sú vo výške 17 761 eur, je to prevažná časť. Na základe týchto nákladov a vyúčtovaného nedoplatku vo výške 9 830 eur boli vykonané jednania s nájomcom a na základe toho boli namontované na tejto prevádzke boli namontované pomerové rozdeľovače nákladov tepla a takisto termoregulačné ventily za účelom úspory nákladov na túto položku na teplo. Na základe vyúčtovania, ktoré bolo urobené v týchto dňoch za rok 2015, boli náklady na teplo a teplú vodu na tomto zariadení 10 738 eur. Čiže nedoplatok na prevádzkových nákladoch je 4 929 eur. Mesto Humenné momentálne prebiehajú jednania s prevádzkovateľom tohto zariadenia.
a naša snaha je udržať to zariadenie v našom meste naďalej, nakoľko je našimi občanmi využívané. Po namontovaní pomerových rozdeľovačov a termoregulačných ventilov síce klesli náklady na teplo a teplú vodu, stále sú však privysoké. Útulok pre ľudí bezdomova sa nachádza v blízkom susedstve športového komplexu mesta. Táto lokalita nie je preto najšťastnejšia. Mesto Humenné nemá žiadnu voľnú budovu, ktorú by mohlo poskytnúť. Prešiel si samosprávny kraj, tuším, že má 4 budovy. Ale aj tu sa musíme zamyslieť, že či tie budovy alebo tie lokality sú vhodné. Vo vlastníctve Prešovského samosprávneho kraja je napríklad budova bývalého osvetového strediska na Sokolovskej ulici alebo budova bývalej materskej školy v centre mesta, ktorú svojho času využívali aj študenti a pedagógovia obchodnej akadémie. Primátorka mesta Humenné a predseda Prešovského samosprávneho kraja o problematike útulku rokujú. Riešenie pre ľudí bezdomova je potrebné nájsť do konca roka. Určite, ak by sme zostali opätovne v priestoroch a budove, ktorej momentálne sme, tak by sme ju museli trošku aj upraviť, trošku aj rekonštrukčne vylepšiť, ale určite možno zmeniť aj zdroj topenia. A musíme pozerať aj na náklady, ktoré do toho budeme investovať, keby sme aj nejak išli do budovy Prešovského samosprávneho kraja, čo by nás to stálo. Vždy musíme pozerať na tú rentabilitu a ešte raz poviem, vždy budem pozerať na to, že práve tam, kde momentálne je priestor na útulok, nie je tam taká koncentrácia ľudí a obyvateľov, ktorí majú svoj domov, chcú ho mať čistý a chcú ho mať bezpečný. O vyjadrenie sme požiadali aj Prešovský samosprávny kraj. Z tlačového referátu kraja nám však na naše konkrétne otázky prišla len takáto odpoveď, citujem. Výpoveď sme stiahli na základe dohody s mestom. Ide o citlivú problematiku. Viacerí príjmatelia sociálnej pomoci využívajú útulok na dlhodobé bývanie, ktoré je potrebné riešiť formou sociálnych bytov, a to je kompetencia miestnej samosprávy. Tento problém budeme riešiť spoločne s mestom Humenné. Konkrétne návrhy riešenia budú závisieť od dohody najvyšších predstaviteľov samosprávneho kraja a mesta Humenné. Koniec citátu. Vyhorlacké múzeum v Humennom pripravilo pre humenských školákov pokračovanie edukačného podujatia s environmentálnou tematikou pre školy pod názvom Ekodni. Na podujatí organizovanom v priestoroch Humenského kaštieľa od útorka 7. do piatka 10. júna sa podieľali odborní garanti správy chránenej krajinej oblasti Východné Karpaty so sídlom v Medzilaborciach a správy Národného parku Poloniny so sídlom v Stakčíne. V rámci štvordňového trvania projektu boli pripravené rôzne aktivity, besedy študentov s odbornými pracovníkmi a tiež tematická filmová projekcia. V svojej prednáške som chcela upozorniť na Národný park Poloniny, na jeho zaujímavosti z ríše živočíchov, z rastlín, tiež na zaujímavé turistické miesta, naučné chodníky, oddychové a naučné lokality, ktoré sa v našom území nachádzajú. Ako mladí reagovali? Mali otázky? Myslím, že vzhľadom na ten vek reagovali adekvátne a mala som pocit, že ich to celkom aj zaujalo a možno taký najväčší záujem je stále o tú živočíšnu ríšu a hlavne o tie veľké zvieratá, akými sú medvede, zubre, vlky, rysy. Súčasťou východno-vzdelávacieho podujatia pre školy bola návšteva prírodovednej expozície Vyhorlackého múzea a prehliadka novoinštalovanej putovnej výstavy veľkorozmerných fotografií pod názvom Skryté krásy divokej prírody. Vystavované fotografie múzeu vypožičala Slovenská asociácia fotografov prírody. V prípade priaznivého počasia bude letná sezóna na vonkajšom kúpalisku otvorená už v túto sobotu 18. júna. Zamestnanci správy rekreačných a športových zariadení vykonali v rámci príprav na letnú sezónu v areáli vonkajšieho kúpaliska viacero nevyhnutných prác. Najväčšou zmenou prešlo detské brzgalisko. Počas jeho rekonštrukcie bola upravená plocha brzgaliska, vymenená bazénová fólia a okolo bazéna bola položená nová lemovacia dlažba. Plocha bola zároveň natretá špeciálnym náterom hydrobanom. Všetky drobné stavebné práce a vysprávky realizovali zamestnanci správy rekreačných a športových zariadení svojpomocne. Vyčistený a napustený vodou je aj veľký plavecký 50-metrový bazén. Z jednej jeho strany boli vymenené a nahradené novými skokanské mostíky, ktoré boli postupne natierané hydrobanom, aby dostali jednotný vzhľad. Súčasťou vonkajšieho bazéna je už niekoľko rokov tobogán, ktorý bol v rámci príprav na aktuálnu sezónu taktiež vyčistený a boli novonatreté jeho kovové časti. Upravené boli drevené altánky, detské atrakcie a ležadlá. V areáli kúpaliska pribudli kvetinové záhony. Kvety poskytli technické služby mesta, o ich výsadbu sa však postarali zamestnanci správy rekreačných a športových zariadení. K pravidelným každoročným prípravám patrí niekoľkonásobné kosenie trávy, vyplývanie buriny pozdĺž bazéna, na ktorú nestačí postrek, a prekopanie pieskového ihriska.
V prípade priaznivého počasia budú od soboty 18. júna návštevníkom kúpaliska k dispozícii aj stánky s občerstvením. Ceny vstupného sa nezmenili a ani otváracie hodiny. Vonkajšie kúpalisko môžete počas sezóny navštevovať v čase od 10. do 19. hodiny. V tomto období majú skúšku dospelosti z väčšej časti už za sebou aj študenti humenských škôl. Známe sú už výsledky externej časti a písomnej formy internej časti maturít. Stredná škola končí obyčajne skúškou dospelosti maturitou a práve v týchto dňoch sa s jej ústnou a praktickou časťou pasujú humenskí maturanti. Výsledky externej časti a písomnej formy internej časti maturít už Národný ústav certifikovaných meraní vzdelávania zverejnil počas uplynulého týždňa. V našom meste pristúpilo k maturitnej skúške 774 študentov v 10 stredných školách. V slovenskom jazyku a literatúre bola priemerná úspešnosť školy niečo málo nad 70%, najvyššia v gymnáziu armádneho generála Ludvika Svobodu. V matematike zasa s podobným výsledkom skončili študenti z gymnázia svätých Cyrila a Metoda, ktorí v slovenskom jazyku obsadili druhú priečku. Tretie miesto v slovenčine patrilo gymnáziu svätého Jana Zlatoústeho a v matematike obchodnej akadémii. Výsledky priemernej úspešnosti školy môžete vidieť v pripravenom prehľade. Skúšku z matematiky si zvolilo 111 študentov, medzi cudzími jazykmi dominovala angličtina, z ktorej skladalo skúšku viac ako 600 absolventov. V nemeckom jazyku si vedomosti zmeralo takmer 70 študentov a v ruskom jazyku 44 stredoškolákov. Ešte v nedeľu 15. mája sme si pripomenuli Deň rodiny. Vyhlásený bol Organizáciou spojených národov v roku 1993. Zmyslom tohto sviatku je pripomenúť si rodinu ako základnú bunku spoločnosti. Rodinu ako miesto lásky a života si pripomenuli v nedávnych dňoch aj žiaci a pedagógovia Cirkevnej spojenej školy. V úvode spoločenského podujatia, ktoré sa konalo v telocvični školy, potešili žiaci prvého stupňa svojich rodičov krátkym kultúrnym programom. Určený bol však nielen rodinným príslušníkom, ale aj budúcim prvákom, ktorým sa tak už v predstihu dostalo láskyplného prijatia do školského spoločenstva. Deň rodiny pokračoval na školskom dvore. Deti sa zábavným a hravým spôsobom zoznamovali so zvieracou ríšou, zlaňovali a viazali horolezecké uzly, zdobili medovníčky a pozorovali prácu rezbára korytára. Pripravené boli pre nich aj súťaže na motokárach a samozrejmosťou bolo občerstvenie v podobe chutného gulášu i sladkých dobrôt. Aj napriek daždivej sprche v úvode všetci spolu prežili krásne rodinné popoludnie. Deň plný zábavy a zážitkov zorganizovali pre svojich spolužiakov členovia žiackého parlamentu v základnej škole Kurlovskej pri príležitosti Medzinárodného dňa detí. Žiaci si mohli vyskúšať jazdu na koni či zaskákať si v nafukovacom hrade, ktorý tu mali poprvýkrát a zožal veľký úspech. Taktiež si žiaci mohli zmerať svoje sily s ostatnými ročníkmi v maratóne, futbale a volejbale alebo nájsť cestu von z labyrintu, ktorý pripravili žiaci už niekoľko dní dopredu. Okrem súťaženia si deti mohli nechať nakresliť niečo na tvár alebo vytvoriť tričko s vlastným motívom. Vybraní žiaci z každej triedy nakreslili na chodník kresby na tému deti deťom. Školský dvor sa na chvíľu zmenil na rozprávkovú krajinu, kde nechýbali ani známe rozprávkové postavičky Mickey a Minnie. Žiaci mali tiež možnosť otestovať prístroj EEG Biofeedback, ktorý pomocou elektród umiestnených na hlave sníma mozgové vlny a transformuje ich do digitálnej podoby. Takto si žiaci mohli vyskúšať mieru svojho sústredenia a relaxácie. Do programu sa po celý čas aktívne zapájali aj učitelia. Prvého septembra roku 2006 vznikla súkromná základná umelecká škola Múza, aby nadviazala na tradíciu umeleckého vzdelávania v našom meste a aby ponuku štúdia obohatila. V prvých rokoch ponúkala tri učebné odbory – výtvarný, hudobný a tanečný. Časom pribudol aj literárno-dramatický, čím sa ponuka Múzy stala komplexnou. Súkromná základná umelecká škola Múza oslavuje v tomto roku 10. výročie svojho pôsobenia v našom meste. Pedagógovia a žiaci Múzy svoje narodeniny pripomenuli Humenčanom 6 rôznymi koncertmi v priebehu celého týždňa. Od pondelka 6. do soboty 11. júna mohla široká verejnosť prijať pozvanie na koncerty v priestore pred školou, v kaštieli, skanzene, v pravoslávnom chráme alebo na dva veľkolepé v mestskom kultúrnom stredisku. Prezentovali sa deti zo všetkých odborov, diváci videli tanečné, hudobné i spevácke čísla. Nechýbalo poetické slovo ani vernisáž výtvarných prác. Bolo z čoho vyberať. Another day older and deeper in
they're saying Peter, don't you call me, cause I can't go. I owe my soul to the company store. Umelecká škola Múza sa pravidelne prezentuje rôznymi koncertmi. Sú medzi nimi podujatia opakujúce sa každý rok, napríklad benefičný koncert Čas radosti veselosti, koncert ku dňu narcisov, promenádny koncert Zoznámte sa prosím, či Naši naj. Spolupracujú s ďalšími hudobnými telesami pôsobiacimi na území mesta, so speváckym zborom mesta Humenné, speváckým zborom humenských učiteľov i ženským komorným zborom Women Vocal. Krstným otcom súkromnej základnej umeleckej školy Múza sa pred 10 rokmi stal Peter Cmorík, ktorý sa jedného narodeninového koncertu aj aktívne zúčastnil. Videl som celý program a musím povedať, že bol kvalitný, pestrý a detská boli nadšené. Mali úsmev na tvári, mali radosť. Myslím, že boli aj šťastné. Samozrejme až na konci, keď sa im to podarilo a podarilo sa im to. A to je asi to najdôležitejšie, prečo navštevujú zariadenie, kde sa pracuje s umením. Či už robia hudbu, hrajú na nejakom nástroji, spievajú, malujú, tancujú. Nielen ja si myslím, sú o tom aj nejaké vedecké štúdie, že umenie robí ľudí lepšími. A toto, priateľia, boli sami dobrí ľudia. Ako správny krstný otec Peter Cmorík po koncerte spolu s riaditeľkou Múzy Nadeždou Spišákovou a jej zástupkyňou Zuzanou Dirbákovou slávnostne rozkrojili narodeninovú tortu. O ňom viac sa dozviete už v nasledujúcom príspevku. Úlohy krstného otca novovznikajúcej súkromnej základnej umeleckej školy Múza sa zhostil slovenský spevák a hudobník Peter Cmorík. Múza vznikla v roku 2006 a práve vtedy sa do povedomia slovenskej verejnosti dostal aj Peter Cmorík, ktorý sa stal víťazom speváckej súťaže Slovensko hľadá superstar. Je to vždy o vzťahoch a o tých možno známostiach. Zuzka Dirbáková je moja spolužiačka z vysokej školy. A ja v 2006 som vlastne vyhral Superstar, stal som sa známym a keďže sme boli aj spolužiaci a máme sa radi a doteraz sa stretávame, keď sa dá a píšeme si, tak to vzniklo vlastne. Peter Cmorík za 10 rokov pôsobenia na hudobnej scéne získal niekoľkokrát cenu Slávik v kategórii Spevák roka. Jeho pesničky bodovali v éteri, získavali ceny za najhranejšie skladby a jeho albumy sa držia na popredných miestach v predajnosti. Za tých 10 rokov sme nazbierali nielen tie ocenenia spevácké, ale trikrát sme vyhrali hit roka napríklad, čo je dôležité, pretože spevák potrebuje repertoár. Keď má vlastný repertoár so svojimi pesničkami, tak je to o to vzácnejšie, cennejšie a jedinečnejšie vo svojej podstate. A máme takú, hovorím, že staviame také základy toho dlhodobého hrania a toho bytia na scéne. Takže asi to je dôležité, že to nielen vystrelilo a spadlo, ale že sa to tak udržalo. V týchto dňoch pracuje spevák s kapelou na Best of albume, v ktorom budú ich najväčšie hity, ale aj nový singel.
Napriek tomu, že s angličtinou Peter Cmorík nemá problém, svoje skladby spieva po slovensky. Najúspešnejšie slovenské kapely spievajú po slovensky. To je tak. To je fakt. A ja som tiež ma lákala tá angličtina. Je to fajn, ale potom čo s tým? Uberieme slovenských poslucháčov o text, o autenticitu textu a predsa keď sa spieva slovensky, tak ľudia si to zaspievajú. Keď sa spieva v angličtine, tak síce sa to dobre počúva, ale ľudia si to už nezaspievajú. Takže to je taký ten rozbroj medzi týmito dvoma vecami. Samozrejme, po anglicky sa spieva lepšie, tie melódie vedia krajšie vyznieť možno, ale asi majú menší účinok, podľa mňa. Nie sú až tak zapamätateľné a skracuje sa ich životnosť. Na koncerte súkromnej základnej umeleckej školy Múza v Mestskom kultúrnom stredisku v stredu 8. júna pri príležitosti ich 10. výročia zaspieval Peter Cmorík humenskému publiku svoje najznámejšie skladby. A Humenčania spievali s ním. Po polník plný sľubom, víno rozliate v živote. Hlavu mám smútku, raz som hore, raz dole. Kolotoč problémov, celý svet je sivý. Nemo kričím o pomoc, viac mŕtvy ako živý. Pýtaš sa ma, čo to znamená, že každý niekam sa rúti. Niekde vnútri v nás vynal strach a láska útekne smúti. Vidíme len čísla, nie ľudí, na kúsok nie sme skúpi. A pocit, že na tebe záleží, kultúrnom stredisku bola v stredu 15. júna vernisáž výstavy ukrajinského autora Vladimíra Larionova Florentínska mozaika, ktorá potrvá do konca mesiaca jún. Rozhovor s autorom vám prinesieme už o týždeň. V nedeľu 19. júna bude Deň otcov. Mestské kultúrne stredisko vás pri tejto príležitosti pozýva na predstavenie Futbalamuta v podaní Kladzianskeho ľudového divadla. Predstavenie začína o 15. hodine v divadelnej sále Domu kultúry a vstup na nie je voľný. V rovnaký deň, v nedeľu 19. júna, začne v našom meste kultúrne leto 2016. Vy už určite viete, že ide o cyklus podujatí, ktoré sa za priaznivého počasia konajú na pódiu pri Fontáne Lásky každú letnú nedeľu. Aktuálny ročník otvoria žiaci a pedagógovia súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto, ktorí sa predstavia na promenádnom koncerte. Vyhorlácke múzeum v Humenom pozýva milovníkov hudby na koncert v rámci letného hudobného festivalu Hevhetia 2016. Koncert sa uskutoční v útorok 21. júna o 18. hodine v koncertnej sieni Vyhorlackého múzea v Humenom. A máme pre vás ešte jednu pozvánku. Spoločnosť klinickej onkológie vás srdečne pozýva na 4. športovo-spoločenský deň onkologických pacientov, ktorý sa uskutoční v pondelok 27. júna na ihrisku pri Mline so začiatkom o 9:30. Z hlavného spravodajstva je to už na dnes všetko. V súťaži dnes ešte na jedného z vás čaká zaujímavá cena a po súťaži zbilancujeme aj týždeň na humenských športoviskách. Zatiaľ dovidenia. Ako obvykle po hlavnom spravodajstve aj dnes odmeníme jedného z vás za správnu odpoveď na otázku, ktorú vám minulý týždeň položila kolegyňa Zuzana. Chceli sme od vás vedieť, aká hranica nezamestnanosti bola po 7 rokoch v rámci celého Slovenska pokorená. Správna odpoveď 10% zaznela v minulotýždňovej relácii, v ktorej nás o stave nezamestnanosti informovala riaditeľka Úradu práce Gabriela Karšková. Dnes na jedného z vás čaká balíček pochúťok pre domácich miláčikov. Cenu do našej súťaže venovala spoločnosť Eljane. Predajňa chovateľských potrieb sídli na ulici Dargovských hrdinov v Čínskom múre.
A dnešným výhercom je Agáta Tičičová, SNP 10, Humenné. Srdečne blahoželám. Cenu si môžete prevziať v redakcii Humenskej televízie. O rovnakú cenu môžete súťažiť aj o týždeň. Stačí správne odpovedať na našu otázku, ktorá súvisí práve s predajňou LJane. Ktoré narodeniny oslavuje v tomto roku spomínaná predajňa chovateľských potrieb? Bližšie informácie nájdete na webových stránkach spoločnosti alebo priamo v predajni. Ako vždy, môžete vaše odpovede posielať na známu adresu sutac@hntv.sk alebo vhadzovať do poštovej schránky vo vestibule Domu kultúry do štvrtka 23. júna do 12. hodiny. Tešíme sa na vaše odpovede a dovidenia o týždeň.